Nový začiatok týždňa bude patriť aj novinkám zo života na Orave. Vitajte pri televíznych obrazovkách. Dnes sme pre vás pripravili. Oravské mestá znižujú svoje dlhy. Hudobnú knihu pre deti malí muzikanti vytvorili talentovaní Oravci. Župní poslanci schválili navýšenie rozpočtu o takmer 5,7 milióna eur. V Námestove sa konala burza stredných škôl. Festival Vidmo v Dolnom Kubíne završil 10. ročník. Hnutie kresťanských spoločenstiev detí zorganizovalo 14 letných táborov pre viac ako 500 detí z Oravy. Inštitút INEKO realizuje už približne 3 roky projekt zameraný na monitorovanie hospodárenia miest, obcí a vyšších územných celkov v Slovenskej republike, a to v spojení s vyhodnocovaním ich finančného zdravia. Nedávno vydal analýzu finančnej stability miest Slovenskej republike za minulý rok. Podľa tejto analýzy má Dolný Kubín 6. najvyšší dlh v porovnaní 50 najväčších miest Slovenska. Dlh mesta sa za rok 2014 pohyboval na úrovni 35,51%. V prepočte to znamená, že každý obyvateľ Dolného Kubína má dlh takmer 205 eur. Dlh na úrovni 22,48% má aj mesto Trstená a v prepočte na obyvateľa ide o sumu 138 eur. Námestovo už 3 roky nevykazuje žiadny dlh a podobne je na tom aj Tvrdošín, ktorého dlh je už od roku 2010 na nule. Dobrou správou však je, že aj Trstená, aj Dolný Kubín v porovnaní s minulými rokmi svoj dlh znížili. Niekedy stačí tvorivosť, odhodlanie či nadšenie a na svete je nová kniha pre deti. Po prvotine Veselá abeceda vychádza voľné pokračovanie s názvom Malí muzikanti. Akási abeceda hudobných nástrojov vyšla z pera talentovaných oravských tvorcov. Detská kniha Malí muzikanti ponúka pestrú paletu hudobných nástrojov. Od strunových cez dychové a bicie sa malý čitateľ postupne vydáva na cestu ich objavovania. V ilustráciách od Martina Rusnáka nástroje ožívajú a detskému čitateľovi vyrozprávajú svoj vlastný príbeh. Vyše 30 nástrojov pritom autor zobrazuje v ich autentickej podobe. Či už pre deti alebo pre dospelých, to bude poznanie 34 hudobných nástrojov a základ bude hlavne knižka pre deti, že detskou formou ilustrované. Chcel som v tých ilustráciách ukázať vlastne, že aké sú tie hudobné nástroje v pomere k človeku veľkosťou, ako sa na ne hrá a vlastne ako vyzerajú, aký majú tvar, zhruba farbu, sú tam zachované, či už akordeón alebo tympany, je tu orgán a rôzne iné. Tá knižka je hlavne pre deti a má, preto je bohato ilustrovaná, farebná. Využil som tam techniku kontúr, ktoré sa robili tušom ako perokresba a vyplňané to je akvarelovými farbičkami a pastelkami. Veselé básničky od Márie Bejdovej odhaľujú jednoduchou a pútavou formou hudobný svet aj tým najmenším. Jej interpretácia hudobných nástrojov spája detský svet fantázie s tvorivosťou. Pomocou rímovačiek sa spolu s čitateľom vydáva nepoznanou rozprávkovou cestou ich znovu objavenia. Je to áno písané tak skôr pre také maličké deti, krátko, a možno aj preto, aby, lebo tie deti veľmi radi opakujú, aby vedeli aj zopakovať a aby sa takto spolu učili aj s rodičmi si rozvíjať slovnú zásobu. Mám dceru, ktorej veľmi často čítam básničky, a čo ma inšpirovalo, možno, že by som povedala, že asi môj manžel, lebo môj manžel je hudobník a vždycky mu chýbala nejaká, aby bola napísaná nejaká kniha o hudobných nástrojoch, lebo to je veľmi pekný spôsob, ako deťom vysvetliť, aký je rozdiel medzi jednotlivými nástrojmi, ktoré sa na seba trebárs veľmi podobajú, alebo aký zvuk vydávajú. Interaktívne spoznávanie hudobných nástrojov môže byť prepojením i na didaktické metódy využívané vo výchovno-vzdelávacom procese. Kognitívny vývin dieťaťa často stimulujú podobné projekty, ako je táto kniha. Potešilo nás, že môžeme túto knižku využiť v našej škôlke a vlastne rozvíja to hudobné cítenie u detí, takže deti sa radi hrajú s hudobnými nástrojmi, čiže túto knižku určite budeme využívať. Hudobnú formáciu prostredníctvom novej publikácie oceňujú aj rodičia, pre ktorých je dôležitý prvý kontakt detí so svetom hudby. No, mne sa to veľmi páči, pretože môj synček má veľmi rád hudobné nástroje. Väčšinou každý deň si na nejakom hudobnom nástroji aj zahráme, takže ja mám určite už tip na vianočný darček a myslím si, že aj ostatné mamičky, ktoré napríklad by chceli potešiť svoje deti a naučiť ich trošku takého vzťahu k hudbe,
by mali určite sa inšpirovať. Moje deti sa od malička nejak tak trošku zaujímali o hudbu, veľa sme si čítali a veľmi radi hudbu počúvali a chceli čoraz viac vedieť o nejakých tých hudobných nástrojoch. Momentálne chodia na umelecké školy. Knihu považujem za výborné zoznámenie sa s tým hudobným svetom, hlavne od tých prvých rôčkov. Kniha Malí muzikanti tak nielen dospelým, ale hlavne deťom ukáže, aká dokáže byť hudba veselá a tajomná. Mne panatikové nepáčia. Básničky sú veľmi veselé. Páčia sa mi veľmi. Mi sa páči, že sa dozviem, ako vyzerajú hudobné nástroje. Som rád, že si budem novú knihu čítať s tatinom. Z námestova pre televíziu Oravia Monika Huráková. Na 12. zasadnutí zastupiteľstva Žilinského samosprávneho kraja schválili poslanci navýšenie rozpočtu o takmer 5,7 milióna eur. Úprava príjmov a výdavkov sa tak dotkne oblasti vzdelávania, sociálneho zabezpečenia a tiež kultúry. V oblasti sociálnych vecí bol zvýšený rozpočet Žilinského samosprávneho kraja o viac ako 500 tisíc eur. Ako zriadovateľ 26 zariadení sociálnych služieb sa župa neustále snaží zvyšovať úroveň poskytovaných služieb, a to aj viacerými rekonštrukciami a modernizáciami. V sociálnej oblasti každoročne prerozdelí v rozpočte najviac financií. Stavebné práce začali aj v Centre sociálnych služieb Orava v Tvrdošíne. Dofinancovanie v hodnote 30 tisíc eur umožní zariadeniu uskutočniť potrebnú rekonštrukciu inžinierskych sietí. Riaditeľ odboru financií Žilinského samosprávneho kraja Stanislav Ulaher zároveň informoval o navýšení rozpočtu i pre kultúrne organizácie v zriadovateľskej pôsobnosti Žilinskej župy. Takmer 650 tisíc eur si rozdelia v regiónoch Kysúc, Oravy, Liptova, Horného Považia a Turca. Vidmo nie je len nevšedný prírodný úkaz, ale aj medzinárodná prehliadka horských a adrenalinových filmov. Už 10 rokov ju pripravuje filmový klub 23 Dolný Kubín spolu s občianskym združením Horia Mesto a Mestom Dolný Kubín. Organizátori podujatia pristúpili tento rok k zásadnej zmene. Horský projekt Vidmo zmenil svoj termín konania. Začiatok októbra tak patril v priestoroch Mestského kultúrneho strediska všetkým milovníkom dobrodružstva a prírody. V 9 dvojhodinových blokoch videli širokú paletu horských a adrenalinových filmov. Zahraničné či slovenské filmy s tematikou horskej kultúry a športov boli opäť rozdelené do 3 premietacích dní. Pokračovanie tohoto podujatia je nutné podľa mňa preto, aby aj mladí ľudia videli, čo dokážu sami aj iní. No tak je to z roka na rok lepšie a to lezenie je ozaj fantastické. Myslím si, že je to dobre preto, aby sa to zachovalo pre prezentáciu pre mladých ľudí, aby mali taký sens a zmysel pre niečo robiť a byť v niečom dobrý. Bolo to zaujímavé vidieť takový väčší dokument. Hlavným hosťom prehliadky bol slovenský horolezec, cestovateľ a sprívodca po exotických krajinách sveta Peter Ondrejovič. Svoj životný príbeh predstavil v multimediálnej prezentácii Horizontálne a vertikálne cesty životom. Početné filmové snímky a fotografie zachytávali jeho zážitky a skúsenosti z ciest, ako i horolezecké začiatky a úspechy. Túžby sa mi podarilo do dnešných dní stále naplňať a stále sú nové výzvy, stále pribúdajú nové zážitky. Súčasťou filmových projekcií boli dve autorské výstavy horských a cestovateľských fotografií Petra Holého a Petra Ondrejoviča. Návštevníci tak mohli vidieť fotografie zamerané na prírodu a človeka v nej. Z Dolného Kubína pre televíziu Oravia Monika Huráková. Hnutie kresťanských spoločenstiev detí, ako znie oficiálny názov tejto organizácie, zorganizovalo 14 letných táborov pre viac ako 500 detí z Oravy. Mladí dobrovoľníci spoločne s deťmi prežili 72 táborových dní, ktoré boli vyvrcholením pravidelných stretnutí počas školského roka. V duchu ročnej témy Rozhýbme svet dobrom sa niesli mnohé z letných táborov. Deti objavovali čnosti svätých a rehoľníkov. Pátrali po dobrých vlastnostiach, ktoré by si mali osvojiť vo svojom živote. Vedúci na táboroch sa snažili vytvoriť hodnotné prázdninové prostredie a čas, v ktorom by deti zažili spoločenstvo rovesníkov a tiež vieru v každodennom živote. Títo starší kamaráti sa stávajú pre deti vzorom pre nasledovanie.
Tábory Erka sú častokrát otvorené aj pre ďalšie deti, či už z farnosti alebo rodiny účastníkov. Na Hviezdoslavovom námestí v Námestove sa konala burza stredných škôl, ktorú organizačne zastrešovalo Centrum pedagogicko-psychologického poradenstva a prevencie Námestovo. Podujatie bolo určené pre žiakov končiacich ročníkov základných škôl, ktorí stoja pred voľbou svojho ďalšieho študijného smerovania. Pozvanie prezentovať svoju školu prijalo 19 stredných škôl z okresov Námestovo, Dolný Kubín, Tvrdošín, Ružomberok, Žilina, Martin, Banská Bystrica a Piešťany. Žiaci základných škôl v sprievode výchovných poradcov, učiteľov a rodičov tak mali možnosť oboznámiť sa s ponukou študijných odborov stredných škôl, priamo so zástupcami jednotlivých škôl prediskutovať podrobnosti týkajúce sa štúdia v nasledujúcom akademickom roku. Študenti prezentovali svoju činnosť, výsledky, ktoré sa im podarilo dosiahnuť a viedli podnetné diskusie s potenciálnymi budúcimi študentmi stredných škôl. VIP SK spolu s partnermi vás pozývajú na konferenciu Ženy do voza aj do koča 3 so začiatkom o 11.30 v Kultúrnom dome v Zubrohlave a na vyhlásenie výsledkov 14. ročníka súťaže Vidiecka žena roka líderka 2015 o 18. hodine. Už po 14. krát sa stretnú moderátori na regionálnej súťaži mladých moderátorov pod názvom Oravský mikrofón 2015. Všetci tí, ktorí sa neboja postaviť na javisko pred mikrofón, si môžu svoje moderátorské zručnosti vyskúšať v 4 súťažných disciplínach. Podujatie bude 16. októbra v Dolnom Kubíne. Štátna ochrana prírody, správa chránenej krajinnej oblasti Orava pozýva všetkých na slávnostné otvorenie naučného chodníka Slaná voda Babia hora. 16. a 17. októbra vás pozývame do Kultúrneho domu do Námestova na jazzový festival. Aj tento rok vystúpia známi špičkoví hudobníci z celého sveta. V Dolnom Kubíne bude 17. októbra športové podujatie s názvom Dynamovček Cup. Nože, poďme na udalosti spred roka. Vynikajúce prevedenie hudby a stovky návštevníkov. Aj to je charakteristické pre podujatie Orava Jazz, ktoré si na Orave našlo svoje miesto. Za založením jediného oravského festivalu tohto druhu stojí skupina jazzových fanúšikov a už niekoľko rokov prináša skvalitnenie a oživenie kultúrnej produkcie v tomto regióne. Festival Orava Jazz bol opäť v Námestove. Na štvrtý ročník prijali pozvanie hudobníci z 5 krajín. Počas dvojdňového programu tak vystúpili hudobné jazzové zoskupenia zo Slovenska, Rakúska, Poľska, Spojených štátov amerických a Venezuely. Organizátori poskytli priestor aj mladým začínajúcim kapelám. Už keď sme naskočili na tento vlak, tak jedna vec je, že naši návštevníci a jazzoví fanúšikovia to očakávajú troška, že to bude pokračovať. A už aj tá odozva tých hudobníkov, ktorí tu vystupujú a chcú znovu vystupovať, a nie len zo Slovenska, ale už aj zo zahraničia sa ozývajú, majú dobré odozvy a dobré referencie, takže aj kvôli tomu nás to tak posúva troška ďalej a chceme to robiť ďalej. Výnimočné na tomto ročníku je to, že sa tu konajú 4 koncerty každý deň. V minulosti to bolo, že bolo 3 v piatok a 4 v sobotu, teraz sú 4 každý deň, plus jeden špeciálny koncert ZUŠ, žiakov ZUŠ Námestovo. My sme ZUŠ, ZUŠ band Ignáca Kolčáka z Námestova. V tejto zostave cvičíme už asi pol roka. Veľmi sme sa tešili, že si môžeme zahrať na tejto akcii Orava Jazz. A pilne sme cvičili na to a sme veľmi radi. Som zo Španielska a páči sa mi tento festival. Nepoznám žiadnu skupinu, ale páči sa mi tu. Veľmi sa mi to páči, lebo ja som sa ešte s takouto hudbou nemala možnosť za života stretnúť a som spokojná. Škoda, že v Námestove je taký malý záujem z radov divákov. No, je to žiaľ Bohu štvrtý ročník a ešte není plná miestnosť. Škoda. Bol som na Ružomberskom jazzbende a veľmi sa mi páčili. A hlavne sa mi páčilo, že mladí hrali spolu so staršími.
piatok sa po vystúpení domácej kapely zo Zúž Ignáca Kolčáka predstavil koncertom ružomberský Big Band, ktorý zahral najznámejšie swingové a jazzové štandardy a tanečné skladby. Diváci ocenili aj pôsobivé vystúpenie rakúsko-slovenského tria Fabian Supančič Organ Trio, ktorí prezentovali vlastné kompozície, ale i jazzové štandardy v moderných úpravách. Piatkový večer ukončili skvelou interpretáciou Sisa Michalidesova a Zimní kúzelníci. Som veľmi rád, že ma tu pozvali na tento pekný festival na Slovensku. Vždy sa teším, keď som tu. Veľmi sa teším, že nás Orava Jazz Fest pozval. Som tu s Fabian Supačič Organ Trio, čo je ten výborný rakúsky organista. A cítim sa tu fajn. Všade, kde sa hrá dobrý jazz, je to fajn, všade je dobrá atmosféra a teším sa, že sa na Slovensku takéto festivály robia. Musím povedať, že som veľmi milo prekvapený, že máte taký nádherný festival, že ste založili tradíciu, ktorá sa už drží štvrtý rok. Pravdu povediac, dnes večer tu hrám poprvýkrát a taktiež som veľmi milo prekvapený z toho, kto všetko tu bude hrať na tomto ročníku. Sobota začala koncertom saxofonistu a skladateľa s ruskými koreňmi Nikolaja Nikitina a speváčky Hanky Gregušovej. Nepopierateľná bola aj exkluzivita spojenia slovenského folklóru s americkým jazzom, za ktorým stáli európski hudobníci s americkými jazzmenmi Radovan Tariška Kvartet. Kvalitu poľského jazzu predviedol Janúš Muniak. Nechýbal ani známy slovenský interpret Marian Čekovský s kapelou. V závere festivalu vystúpilo americké a slovenské jazzové zoskupenie Chicago Blues Connection. Som tu so skupinou Chicago Blues Connection a páči sa mi na Slovensku. Teším sa z dobrého jedla, z fajn ľudí, z dobrej hudby a strávili sme tu príjemný čas. Z námestova pre televíziu Oravia Monika Huráková. Na ďalšiu novinku sa môžu tešiť pacienti Dolnomoravskej nemocnice, ktorá dokončila vybudovanie celkom nových a moderne zariadených nadštandardných izieb na internom oddelení. Cieľom vybudovania týchto izieb bolo zabezpečenie vyššej kvality a komfortu pre pacientov Oravského regiónu. Nadštandardné izby sú zariadené plne polohovateľnou posteľou, modernou šatníkovou skriňou, nočným stolíkom a stoličkami. Pohodlie pacientom poskytuje aj samostatné sociálne zariadenie so sprchovým kútom. Samozrejmosťou je aj televízia. Štyri izby tu zmodernizovali vďaka sponzorskému daru oravských firiem, ktoré zabezpečili celkovú rekonštrukciu a potrebný materiál. Vedenie nemocnice, ako aj interného oddelenia, za účasti žilinského župana slávnostne sprístupnili nové izby aj pacientom. Medzi novinky na internom oddelení patrí okrem iného aj finančná zbierka na nákup ďalšej špeciálnej kardiosondy, ktorú inicioval primár Peter Letavaj. Tieto izby sú určené určite širokej verejnosti. Určite je to spoplatnené, to znamená, ako pobyt na týchto izbách je spoplatnený v zmysle ceníka, ktorý je platný ako v nemocnici, ale mal by slúžiť, myslím, každému občanovi, respektíve každému človekovi z daného regiónu. Žiaľ Bohu, hovoríme o nejakom nadštandarde, ale ja si osobne myslím, že toto nie je nadštandard, ale mal by to byť štandard na všetkých izbách a pevne verím, že so spoluprispením ďalších sponzorov sa nám podarí zrekonštruovať aj ďalšie izby a budú slúžiť naozaj všetkým a nielen tým, ktorí si to dokážu istým spôsobom zaplatiť. Čo sa týka samotného interného oddelenia, treba povedať, že pán primár je veľmi aktívny a samozrejme veľmi ďakujeme a donorom, ktorí prostriedky na túto akciu našli. A chcem povedať tiež, že to interné to nie je len nie sú len izby, ale to aj prístrojová technika, čiže na tom našom internom došlo k ráznej zmene. Kúpili sme nové sono, kúpili sme novú kardiosondu a momentálne opäť z iniciatívy nášho pána primára, ktorý je fakt veľmi aktívny, rozbehol takú zbierkovú akciu po starostoch a primátoroch Oravy,
na ďalšiu sondu. Je to taká špeciálna sonda, ktorá umožňuje vyšetrenie srdca, ale nie ako zvonku, ale cez pažerák. Táto sonda cez pažerák vlastne umožní potom zachytiť včas aj určité zrazeniny, ktoré sa vytvárajú, a vlastne táto sonda naozaj dokáže tieto veci odhaliť, ešte zvonku ich neodhalíte, takže táto sonda zachrání určite ľudské životy. V priestoroch nemocnice v súčasnosti prebieha aj rekonštrukcia kuchyne s jedálňou, ktoré si už po 36 rokoch vyžadovali komplexné opravy. Finančné zdroje vo výške takmer 500 000 eur poskytne Žilinský samosprávny kraj. Uvidíme ešte, čo prinesie poobnažovanie rôznych rozvodov, či nebude ešte potrebné niečo rozšíriť, ale odhad je takýto vrátanie kompletne nového technologického vybavenia, čiže po skončení rekonštrukcie na konci novembra by tu mala vzniknúť jedna z najmodernejších kuchyň na prípravu jedál vôbec v našich nemocniciach krajských, ktoré máme zriadovateľskej pôsobnosti. Dolnohoravská nemocnica sa zapojila aj do projektu Nestoj v rade, ktorý Žilinská župa zaviedla pred 4 rokmi ako pilotný projekt v Kysuckej nemocnici v Čadci, a od septembra sa môžu pacienti objednávať cez internet na odborné vyšetrenie aj v nemocnici v Dolnom Kubíne a v Liptovskom Mikuláši. Tu na pacient si môže sám organizovať aktívne svoj čas, čo je pre neho veľká výhoda. A pacienti, ktorí sa rozhodnú aktívne využívať náš systém, môžu sledovať históriu svojich objednávok, môžu dbať tým o svoju prevenciu. Lekárom prinášame jednak tú možnosť odbúrania nákladov a času, ktorý doteraz využívali teda hlavne na telefonovanie. Ale sú to ďalšie možnosti. Vedia reagovať na pacienta, pretože sa vedia na ňoho vopred pripraviť. Dokážu predvídať alebo teda nejak eliminovať nečakané udalosti, ktoré môžu nastať. Z Dolného Kubína pre televíziu Oravia Monika Huráková. A poďme na predpoveď počasia. V útorok sa v studenom vzduchu vo vyšších vrstvách ovzdušia bude nachádzať na našou oblasťou tlaková níž. Bude oblačno až zamračené, miestami dážď alebo prehánky, v noci od 400 metrov, cez deň od 700 metrov sneženie. Veľmi chladno. Nočná teplota minus 2 stupne, denná teplota 5 stupňov. V stredu bude počasie u nás naďalej ovplyvňovať tlaková níž vo vyšších vrstvách ovzdušia nad strednou Európou. Bude prevažne oblačno, miestami hmlisto. Miestami aj dážď, o 1100 metrov sneženie. Nočná teplota minus 3 stupne, denná teplota 6 stupňov. Vo štvrtok sa bude nachádzať vo vyšších vrstvách ovzdušia nad Poľskom tlaková níž, bude prevažne oblačno. Miestami občasný dážď, od 1100 metrov sneženie. Nočná teplota minus 1 stupeň, denná teplota 7 stupňov. V piatok bude od juhu zasahovať do našej oblasti okraj tlakovej níže. Čaká nás prevažne oblačno a miestami dážď, od 1300 metrov sneženie. Nočná teplota 0 stupňov, denná teplota 7 stupňov. V sobotu bude počasie u nás ovplyvňovať brázda nízkeho tlaku vzduchu. Bude oblačno až zamračené a na väčšine územia dážď, od 1600 metrov sneženie. Nočná teplota 3 stupne, denná teplota 10 stupňov. Nedeľa bude polooblačná s nočnou teplotou 1 stupeň a dennou teplotou 8 stupňov. A dnes vám ďakujem za vašu pozornosť a prajem ešte príjemný zvyšok týždňa. Dovidenia.